Z čoho sa platilo také štúdium na Oxforde? Keďže toto bola jediná zárobková činnosť pani Šimečkovej. Z čoho? Neplatila náhodou projekt Fórum a granty Európskej únie a dotácie z ministerstiev a orgánov štátnej správy aj štúdium pána Šimečku v Oxforde? Som Šimon Žďarský a dnes sa budem rozprávať s bývalým podpredsedom parlamentu a dnes predsedom strany Bratia Slovenska, pánom Petrom Čolinským. Vítajte. Ďakujem pekne. A vítajte aj vy. Pán Čolinský, my sme vás vydávali dlho po boku Borisa Kollára. Dnes už máte, tak povedať, vlastnú stranu. Čo sa medzi vami stalo? Nazvime to, že máme iný pohľad na politiku. Máme iný pohľad na to, že kam by strana sa mala uberať. Boris dnes buduje druhú Sasku so Sulíkom a Ciganíkovou. Pre mňa toto nie je cesta. Dobre, ale vy ste odišli dávno predtým, než sa zverejnili nejaké informácie, že Sulík a Kollár. Ja som odišiel v máji 2024, som oznámil, že ruším členstvo, že odchádzam. A áno, ich debata bola neskôr, ale Boris k tomu smeroval už v tom čase. Smeroval v zmysle tie jeho vyjadrenia, tie jeho videá v podstate z človeka, ktorý bol sociálne cítiaci, sa zrazu stal tvrdý pravičiar, ktorý chcel prepúšťať 100 000 ľudí a takéto. Čiže ja si myslím, že je to úplne v poriadku. Politika je o rôznych názoroch. Ja rešpektujem, ktorým smerom sa uberá Boris. Ja mám trošku iný pohľad na to, čiže nič tragické, úplne normálne. Čiže inými slovami, vy ste podľa vás sociálnejší ako Boris Kollár. Ja by som to takto nenazval. Myslím si, že mám trošku triezvejší pohľad na politiku a nebudem meniť každé volebné obdobie smerovanie, že raz som sociálne cítiaci, potom som tvrdý pravičiar, potom budem ľavičiar, že jak sa mi to hodí, to ja robiť nebudem. Vy sa momentálne venujete kauzám matky Michala Šimečku tento týždeň. Nie len, ale momentálne to tak mediálne vystrelilo. Vy ste tento týždeň prišli so zisteniami, že teda čerpala tá neziskovka aj ďalšie granty na projekt Európa pre občanov a v rokoch 14 až 17 požiadal projekt Fórum každý rok o 100 000 eur a vyčerpať mali zhruba 370 000. Ako ste to zistili? Keby som chcel trošku hrať divadlo, tak začnem tu rozprávať nejaké konšpiračné teórie. Na rozdiel od mnohých novinárov viem používať Google. Úplne jednoduché. Vy musíte vedieť, čo chcete hľadať a kde to chcete hľadať. Jednoducho máte stránku Európskej agentúry pre vzdelávanie, kultúru, už neviem, ako sa to volá presne, kde máte vlastne všetky tie granty. A treba len v tých vyhľadávačoch vedieť zadať to, čo chcete nájsť a v podstate vám to tam pekne vyhodí. To znamená, že úplne normálnym spôsobom som sa dopracoval k tomu, že v rokoch 2014, 15, 16 a 17 projekt Fórum čerpal respektíve požiadal o ďalšie granty, každý rok o 100 000 eur. Boli tam menšie korekcie, 20 000, 5 000. To znamená, na konci dňa dokopy vyčerpali asi 370 000, ale v čom je problém je ten... To už normálne mi beriete otázky. A problém je ten, že oni vlastne prvý grant z tej Európskej agentúry dostali v roku 2010, myslím, na projekt Zrkadlá Európy, nejak tak sa to volalo, Mirrors of Europe, vo výške nejakých 134 000 alebo 136 000, neviem teraz presne si nevybavím. Dostali ten grant a po skončení toho projektu Európska agentúra chcela, že dobre, tak urobte nám nejaké to záverečné vyúčtovanie, zdokladujte nám to, hej. No oni urobili nejakú správu a poslali. A Európska agentúra im odpísala, že no počkajte, ale nás nezaujíma toto, pošlite nám tieto a tieto dáta, hej. Tak oni zase niečo poslali a Európska agentúra im hovorí, že no počkajte, ale my nechceme toto, čo ste nám už druhýkrát poslali, my chceme od vás toto. Toto nás zaujíma, tieto dáta. No, tak sa to naťahovalo 6 rokov. 6 rokov tam prebiehala, čo je samozrejme šokujúce, že 6 rokov, ale uvedomme si, že Európska únia je jeden obrovský byrokratický aparát, kde ľavá ruka nevie, čo robí pravá.
Čiže oni 6 rokov od roku 2012, kedy skončil ten projekt, zhruba do roku 2018 sa naťahovali s Európskou agentúrou, až Európskej a opakovane tá agentúra vyzývala. A to ako viete ohľadom informácie ohľadom tejto komunikácie? Viem používať Google. To je všetko akože verejne dostupné, Áno, že všetko, čo im vytýkala tá agentúra. To sú všetko verejne dostupné dáta, všetko. Samozrejme, jasné, že sú to veci, ktoré sa zverejňujú. Tak jak u nás sa zverejňuje, ja neviem, centrálny register zmluv, len treba vedieť, že čo hľadáte a kde hľadáte. Centrálny register zmluv, tam nemáte komunikáciu toho úradu, viete, keď sa tam... A máte rozhodnutia? Okay. Máte rozhodnutia, jednoducho, viete si to nájsť. No a v podstate to pokračovalo tým, že v roku 2018 Európska agentúra povedala dosť, chceme naspäť peniaze. To znamená, začali vymáhať od Projekt Fórum, od pani Šimečkovej, začali vymáhať tú sumu. Tá exekuovaná suma bola zhruba 135 000 eur, čiže z toho dedukujem, že to bolo zhruba ten grant. Plus na to sa nabalili trovy a poplatky exekútora, čiže celková vymáhaná suma v exekučnom konaní okolo 160 000. Čo je problém, je ten, že vlastne v tom období od 2012 do 2018, kedy Projekt Fórum nevedel zdokladovať prvý grant, tak oni počas toho obdobia požiadali o ďalšie peniaze. Napriek tomu, že mali problém už s prvým grantom. To svedčí aj o tej byrokracii v Európskej únii, že ľavá ruka nevie, čo robí pravá. Ale čo je veľmi vtipné, a to je naozaj, že čerešnička, tak pani Šimečková bola nespokojná s tým, že prečo oni majú vracať, považovala to za nespravodlivé, tak sa obratila na európskeho ombudsmana. Pravda. A európsky ombudsman povedal, že no počkajte, ale veď vy ste doložili úplné house numera a dokonca európsky ombudsman konštatoval, že vy ste neboli ani oprávneným žiadateľom, vy ste ani nemali čo dostať ten grant. Teraz otázka je, že tak keď európsky ombudsman tvrdí, že oni to ani nemali dostať, že ani neboli oprávnený žiadateľ, tak čo pani Šimečková napísala do žiadosti o ten grant? No evidentne už pri podávaní žiadosti. Hej? To znamená, že tam je ďalších 370 000 eur, ktoré podľa mojich informácií budú tiež problémové a môže to veľmi rýchlo skončiť ďalšou exekúciou. OK, len vy ste hovorili, že vlastne tam bola problematická tá prvá časť toho grantu, tých 130 000. To bol iný projekt. To bol iný projekt? Čiže myslíte si, že aj tieto nadväzné budú problematické? Ja mám informáciu, že áno. Že bude tam ten istý modus operandi, Preto som dal verejné otázky na pani Šimečkovú, že či náhodou už neprebieha nejaké konanie. Či náhodou nám nezabudla ešte niečo povedať. A pani Šimečková na to vôbec nereagovala, ani pán Šimečka na toto nereagoval. Jediná reakcia pána Šimečku bola, čo myslím si, že drvá väčšina novinárov bola šokovaná, lebo s mnohými som si telefonoval, že pán Šimečka v statuse vlastne spojil Fica, Gašpara, mňa a Mareka Vagoviča z Postoja do jednej veľkej organizovanej zločineckej skupiny, ktorá sa... Tam o zločineckej to teraz prifarbujem, ktorá sa sprisahala a ide vlastne o spravodajskú hru. Hej? Tak samozrejme, pán Vagovič úplne hneď vybuchol a ohradil sa. A čo je veľmi vtipné, voliči PSK napriek tomu, že každému normálnemu človeku je jasné, že takéto zloženie je úplná halus, tak voliči PSK samozrejme nadávajú Vagovičovi v komentároch na sociálnych sieťach, v statuse. Jednoducho, že to je normálne, že sekta. Otázka je, že či... Preto funguje Šimečkovi nie reagovať argumentami, že no počkajte, ale je to takto a takto, že tieto dáta neviem čo, lebo Fico. Chápete? Jednoducho tam stačí povedať lebo Fico a ten volič mu to žerie. A to je pre mňa šokujúce. Dobre, ale otázka je, aj to, čo aj títo voliči vlastne hovoria, je, že či v krajine, ktorá je rozkradnutá, kde proste máme fafokany, haciendy... Že moja mama kradne menej ako tvoja? Nie, že či riešiť faktúru 14 rokov starú za 240 eur popri tom obrovskom množstve peňazí, ktoré sa tu rozkradla a rozkráda. Toto ja konkrétne neviem, čo sa týka tejto faktúry. Asi určite. Neviem, či teraz po tej rekodifikácii trestných... Počkajte. To nehovorím ja, to sa len pýtam vás. Áno, teraz ideme, hej.
Falšovanie bankových výpisov. Trestný čin. Nepodávanie daňového priznania. Trestný čin. Zasielanie si peňazí na súkromné účty, na vyrovnanie svojich, zasielanie si peňazí z neziskovky na svoje súkromné účty, trestný čin. Tomu sa hovorí, že poškodzovanie veriteľa, keď sa vyhýbate exekúcii. Hej? To je poškodzovanie veriteľa. Dotácie, to je poškodzovanie záujmov Európskej únie. Z môjho pohľadu toto bol systém, dlhodobý systém, ktorým sa mohla páchať ekonomická trestná činnosť. Toto bola že normálne, že zárobková činnosť dlhé roky. A prečo? Šimečka sa samozrejme tvári, že čo on s tým? No tak dobre, zasmejeme sa nad tým mobilným telefónom, kde projekt Fórum platil celej rodine Šimečkovcov mobilné telefóny, čo samozrejme je tiež v rozpore so zákonom, lebo to nemôžete, zákon to nedovoľuje. A Šimečka tvrdí, že požičal, máme 5 000 eur. V ten istý deň odišla platba z projektu Fórum, myslím, že pani Šimečkovej, hej, alebo pani Puchovej, už teraz neviem. Tam je normálne, v tých výpisoch to je. Čiže je to divné. Čo je samozrejme vtipné, veď prečítajte si statusy nadácie Zastavme korupciu, že projekt Fórum potom vrátil peniaze pánovi Šimečkovi, no, že počkajte len, že projekt Fórum nemôže používať finančné prostriedky na splácanie pôžičiek. To máte to isté. Áno, lebo predtým tam mal byť nejaký grant. No, lebo to je to isté, ako keď pán Pekár, ten problematický sponzor PSK, ktorého potom vykopli, keď požičal strane peniaze na základe zmluvy, v poriadku, na základe zmluvy mu to vrátili, ale tam boli potom ešte aj dary a oni mu peniaze vrátili takisto naspäť. A ja nie som si istý, či politická strana môže vraciať dary. Ja neviem, či to zákon umožňuje. Ja si myslím, že nie. To znamená, že v prípade projektu Fórum je evidentné, o tom dnes nikto nepochybuje, že tam došlo k niekoľkonásobnému opakovanému, a to nehovorím o duplicitných, triplicitných faktúrach. Oni veľmi dobre vedeli, že tie ministerstva medzi sebou nekomunikujú, že tam nie je krížová kontrola, ona v tých rokoch neexistovala, hej. Tak jednoducho dáme si preplatiť to isté aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. Hej. To je normálne, to je páchanie ekonomickej trestnej činnosti. Čiže nehrajeme sa tu na to, lebo Fico... Čo s tým má Fico? Fico to za nich nepodpisoval, Fico to za nich nerobil. Ja sa teraz nezastávam Fica. Jasné, že táto vláda má pardon za výraz, jasné, že táto vláda má kopec problémov, má kopec prúserov, má kopec káuz, akože bez debaty, o to sa nemusíme baviť. Ale ja nemám rád ľudí, ktorí moralizujú a sami majú zašpinené ruky. A ešte položím takú rečníckú otázku, poslednú. Keď z peňazí neziskovky projekt Fórum sa platili mobilné telefóny rodiny Šimečkovcov. Z čoho sa platilo také štúdium na Oxforde? Keďže toto bola jediná zárobková činnosť pani Šimečkovej. Z čoho? Neplatilo náhodou projekt Fórum a granty Európskej únie a dotácie z ministerstiev a orgánov štátnej správy aj štúdium pána Šimečku v Oxforde? Pán Šimečka sa... Čiže týka sa to pána Šimečku a bytostne sa ho to týka. On sa pri tej kauze s telefónnym číslom obraňuje spôsobom, že nemajú odkiaľ mať faktúru a dáva on teraz rečníckú otázku. Majú faktúru zo spisu? Nie, lebo vyšetrenie voči mojej mame je vedené za roky 18 až 22, čiže keď to hovoril, že to je 14 rokov, tam vychádza nejaký 2012 a hovorí, musí to pochádzať z bezpečnostných zložiek, ktoré rozpracovali moju rodinu a projekt Fórum. Čo si o tom myslíš? To je výhovorka typu pes mi zjedol domácu úlohu. To sú také hlúposti. To je zase o tom, že neargumentuje faktami, ale vyslovene konšpiračné teórie typu, že to Fico, to bezpečnostné zložky, to sú spravodajské hry. Jasné, že kde sa dá vlastne získať takáto faktúra? To sa nepýtajte mňa, s tým prišiel Postoj. To sa pýtajte Postoja, to ja netuším, odkiaľ mali by ste byť spolu v jednej skupine, tak preto tak minimálne by sme sa mali poznať, akože akurát na to, že môj brat je v súdnom spore s pánom Vagovičom, myslím, že aj Fico je v spore s pánom Vagovičom v nejakom súdnom, čiže pán Šimečka akože uletel úplne, ale viete, to je to je ako v mojom prípade, že a odkiaľ ste mali tie informácie? No viem používať Google.
Odkiaľ mal informácie Postoj? Neviem, možno tiež vedia používať Google, čo si nemyslím, že toto je z Google. Je možné, že sa k tomu dostali nejakým iným spôsobom, to ja netuším akým. Môže to byť ako pán Šimečka tuto hovorí informácie z bezpečnostných ľudí, ktorí rozrábali Šimečkovcov. Predstavte si Mareka Vagoviča, ako sedí na konšpiračnej káve s Pavlom Gašparom, šéfom Sisky a kujú pikle, ako toho Šimečku dostať. No usmievate sa, hej? Myslím si, že všetci sa usmievajú. Akurát voliči PSK si myslia, že to môže byť pravda. Viete, lebo dnes sa politika, viete, ako robí? Nie je to pravda, ale mohla by byť. Ja som napríklad nedávno bol šokovaný, kde Igor Matovič natočil video, v ktorom povedal, že Tibor Gašpar je zločinec, mafián, lebo kradol, korumpoval, pomaly vraždil. To nehovoril, myslím. Pozrite si jeho video. Kradol, korumpoval, riadil zločineckú... Hej. Tak to nie je vraždil. Štandardná, a hovorím, že smejem sa, že pomaly vraždil. Okay. Tu v tomto štáte už nikoho nezajímajú fakty. Tu stačí na niekoho vyliať vedro špiny a nech sa vyvinuje. Lenže my máme právny systém taký, že vám musia dokázať vinu. Lenže my od roku 2020, kedy nastúpil Matovič, tak tá politika je o tom, že vy dokazujete svoju nevinu. To znamená, že vylejú na vás vedro špiny a vy sa obhajujete. Namiesto toho, aby vám oni to dokázali. To je čisto Matovičovčina, že Fico má 500 miliónov na Belize. Jasné, stačí to povedať. Jasné, nie je to... A to isté Šimečka teraz, že to Siska. Na základe čoho to tvrdí? Lebo on si to myslí? Že to je čo za blbosť? Ja si myslím, že no, dobre, nepokračujem. Čiže už dnes je tá politika len o tom, že bez akýchkoľvek dôkazov niečo šplechnem. Ja keď som tvrdil, že 370 000, tak som pekne vyťahol tabuľku, rozdal som ju novinárom, tu máte číslo tých grantov, tu máte konkrétne údaje z tej dotačnej schémy, tam sú presné dáta. Hej? A keď napísal jeden portál, napísal článok, že Pčolinský zverejnil, ale my to nevieme overiť, to sú len jeho dáta, tak som im poslal, že vážený, tak tu máte link, tak si to pozrite, nebuďte leniví a nebudem ja robiť robotu za vás. Hej. Tu máte link, tak si to vygooglite. Hej. Čiže dnes už nikoho nezaujímajú fakty, stačí akože len tak povedať, že viete. Jasné, ale ide o to, že Michal Šimečka teda bol v rozhovore v denníku N, kde teda už povedal, že sú to podvody, to čo robilo projekt Fórum a teda uvidí sa. Prečo tvrdil predtým, že to sú administratívne pochybenia? Potom účtovné chybičky, potom nedorozumenie a potom začalo lebo Puková, lebo Fico, lebo Gašpar, teraz lebo Vagovič. Dobre, máte nejaké dôkazy, že v tom bol nejakým spôsobom zahrnutý aj Michal Šimečka? Ale teraz sme sa o tom bavili. Že Michal Šimečka žil z týchto peňazí. Michal Šimečka nikdy nepracoval. Michal Šimečka práve v tom období, myslím, bol asistentom europoslanca Zálu, keď bol v Bruseli, to je celkom slušne honorovaná funkcia. Áno, a k tomu platil dovtedy školu. Rodičia. Hej, keďže nepracoval, keďže bol študent, z čoho mu ju platili. Keď zárobkovou činnosťou Marty Šimečkovej bol projekt Fórum, o ktorom dnes vieme, že si z neho ulievali peniaze. Akože sa to netýka pána Šimečku. Pozor, ja nehovorím, že sa netýka, ja sa vás len pýtam. Ja teraz to nesmerujem na vás, ale ako on môže tvrdiť, že čo on s tým, že to je strašné, že čo on s tým, a čo si žil dovtedy? Veď z týchto peňazí si žil. Veď z týchto peňazí ťa financovali tvoji rodičia. Čo je normálne, že rodičia financujú svoje dieťa. Ja to nespochybňujem, to je úplne normálne. Ja takisto financujem štúdium svojich detí. Jasné, ale či majú teda potom deti sa zaujímať, odkiaľ máte vy tie peniaze? No v tom čase nie. Však jasné, že nie. On keď chodil do školy, tak určite neriešil, že odkiaľ jeho rodičia financujú jeho štúdium v Oxforde, hej? A platia mu paušal s roamingom. Čiže hovoríte, že vtedy to nemal riešiť a teraz by mal teda spraviť čo? Teraz by mal spraviť to, že áno, bola to chyba, áno, z týchto peňazí som bol financovaný aj ja a netváriť sa, že čo on s tým, lebo to je jeho obhajoba, že čo on s tým, to moja mama. Pomaly schopný zaprieť teraz svoju mamu, lebo čo on s tým. Aha, chápem, čiže vám ide o to, že OK. Nech prestane hrať divadlo, lebo to je čisté divadlo. A najmä, nech prestane moralizovať. Hej? Lebo nemá na to žiadne právo. Pamätáte si, viete, ja nemám rád v politike moralistov.
Poznám ich niekoľko. Kto? Poviem príklad, a to je že krásny príklad. Pamätáte si takého podpredsedu Národnej rady Ďura Šeligu? Ďuro je môj kamarát, ja ho mám rád. Ale Ďuro Šeliga ako podpredseda parlamentu veľmi často poučal, moralizoval, dával rady do života mnohým iným politikom v úvodzovkách. Až ho počas lockdownu načapali opitého. Tak to, že bol opitý, asi nebolo tá podstatná časť. Tak dobre, pod vplyvom alkoholu, čo bolo zrejme, v podniku. Išlo o to, že tam nemal čo hľadať. V podniku ďalšieho moralistu, Štefana Hríba, ktorý mal byť zavretý, nemali tam čo robiť, lebo bol lockdown. Súhlas. Musel sa vzdať mandátu. A ja som mu povedal, že vidíš, Ďuro, nemal si moralizovať, aspoň by si nevyzeral jak blbý. Hej. Tak ale niekto by toto nazval nejakým prejavom politickej kultúry, lebo vedeli sme, že napríklad bol tu podpredseda parlamentu, sú tu mnohí poslanci, ktorí viditeľne okopírovali svoje práce. Myslím, že je to prípad aj Borisa Kollára, aj Igora Matoviča, aj Grolinga. Teraz je ich veľa. Je ich veľa. Aj je v ich koalícii. veľa. Je ich veľa. Hej. Čiže ja len týmto poukazujem na to, že ja nemám rád moralistov, ktorí jedno hovoria a druhé robia. Hej. A to ja považujem v politike za problém. Tak nehrajme sa tu na nejakých najčistejších, najsvetejších. Každý jeden politik ukazuje prstom na toho druhého, ale ďalšie prsty ukazujú na neho. Pán Šimečka ešte hovorí, že nadácia Zastavme korupciu kvôli zhromažďovaniu bankových výpisov a daňových priznaní podáva trestné oznámenie na Kriminálny úrad finančnej správy a označuje to za politickú objednávku. Čo si o tom myslíte? Ja nie som na KUFSE, ani som nikdy nebol, ani nemám o tom žiadnu informáciu. Či je možné, ako keby, že nejakým spôsobom sa tieto orgány nezákonne zamerali na Pozrite sa, pána Šimečku. V minulosti ja som bol sledovaný Kriminálnym úradom finančnej správy, bol som sledovaný Kočnerovým komandom, bol som nezákonne lustrovaný. Všetko je možné v tejto krajine. Ja nevylučujem nič. Mal by Michal Šimečka odstúpiť z funkcie predsedu? Ja dúfam, že to nikdy neurobí a dúfam, že úspešne dotiahne PSK až na tých 5%. Dobre, ale tak to ste tak trošku zo žartu povedali. Nie, ja úprimne si myslím, že Šimečka by mal ostať predsedom PSK, pretože čím dlhšie on bude na čele Progresívneho Slovenska, tým menej percent Progresívne Slovensko bude mať. Dobre, a teraz hľadiska niekoho iného, že keby toto bol niekto iný, mal by takýto predseda odstúpiť, alebo to nie je na odstúpenie? Prepáčte, ja nie som niekto iný. Ja nechcem, aby Šimečka odstúpil, ale čo si ja myslím? Pred zhruba 3/4 rokom som v rozhovore pre agentúru SITA povedal, že Šimečka v podstate len kopíruje Matoviča, že je to taký Matovičov klon. To znamená, vyvreskuje, poskakuje, ale keď sa pozriete do hĺbky, tak je tam prázdno. Hej. Šimečka je veľmi, veľmi, veľmi slabý predseda PSK, čo sa ukazuje x-krát. Ja som dokonca natočil video o tom, že kto v skutočnosti riadi to PSK, a to je Ivan Štefunko, čo bolo vidieť na sneme PSK, kde Štefunko rozdával listočky, že koho majú voliť, koho nemajú voliť. Tam napríklad odpalili Jara Spišiaka, ktorý chcel byť podpredsedom. Michal Šimečka ale vyhovuje ako slabý líder týmto ľuďom, ktorí ho tým pádom majú pod kontrolou. A ja osobne si myslím, že ak to takto pôjde ďalej, lebo tá kauza, lebo aj ja mám ďalšie informácie ešte k tejto kauze, len ešte ich nemám podložené, overené, čiže nebudem to ešte zverejňovať, ale mám toho ešte minimálne na ďalšie 2 videá. Tak na konci dňa oni budú musieť hľadať nie nového predsedu, ale volebného lídra. Lebo vy môžete byť predsedom strany, ale môžete mať iného volebného lídra. Čiže nazvime to model SDKU 2010, kedy predseda SDKU Mikuláš Dzurinda sa stiahol a lídrom bola Iveta Radičová. Zuzana Čaputová neviem, čo teraz robí, či sa veľmi nudí a či sa na to ešte môže pozerať, ale myslím si, že je otázka času, kedy ju začnú veľmi intenzívne presviečať, aby prišla to PSK zachrániť. A podľa mňa by bola veľmi hlúpa, keby do toho išla, pretože dá na seba jeden veľký obrovský terč, ktorú si raz užila ako prezidentka Slovenskej republiky. Čiže myslím si, že Šimečka neodstúpi, ale čo môžu urobiť je, že volebným lídrom bude niekto iný. To napríklad pravdepodobne bude aj v prípade Sme rodina.
Hej, že volebným lídrom nebude Boris Kollár, ale Richard Sulík. To je už celkom bujará fantázia, normálne. Som chvíľku rozmýšľal, či mám na to vôbec reagovať. Aby ste neboli veľmi prekvapení. OK, tak možno máte lepšie informácie a politickú intuíciu ako ja. Posledná vec. Šimečka vyzval Fica, aby sa zúčastnil s ním diskusie v teatri, ktorej bude hosťom. A Šimečka hovorí, že vy môžete hovoriť o nejakých faktúrach spred 14 rokov a ja vám poviem o 14 rokoch vašich vlád, počas ktorých ste zbedačili Slovensku. Mal by Fico so Šimečkom diskutovať? Mal by prebehnúť nejaký duel? Ja byť na mieste Roberta Fica nemám problém ísť do duelu so Šimečkom. A na druhej strane zvykli sme si, že predsedovia vlád, a robil to Odor, robil to Heger, robil to Matovič, robili to všetci predsedovia vlád. Začal s tým Fico. Áno, že chodili do diskusí sami. Hej, čiže bola to vždy one-man show, kde v podstate rozprávali, čo chceli, alebo čo potrebovali. Človek si ešte pamätáte diskusie vtedy Radičová versus Fico, prípadne Dzurinda versus Fico, prípadne proti Mečiarovi Fico a podobne, že mňa to vtedy veľmi bavilo, rád sa pozerám na tie zábery, ale odkedy vlastne Smer potom vládol sám, tak sa to takto zaviedlo a nikto to neobnovil. Viete, prečo vtedy Smer vládol sám? Kauza Gorila? Lebo Richard Sulík položil vládu. Viete, prečo teraz vládne zase Fico? Lebo Richard Sulík položil vládu. Tak povedal, že kvôli tomu, že ste zle vládli. No určite áno. Určite áno, problém bol Matovič, to bez debaty. Hej? Ale bavíme sa tu o tom, že Richard Sulík položil 3-krát vládu. Keby ste si vy mohli vybrať jedného človeka, ktorý bude ministrom v koalícii, ktorej budete súčasťou a máte na výber len Matoviča alebo Sulíka, koho by ste si vybrali? Sulík. Naozaj? Naozaj, pretože... Napriek tomu, že položil tú vládu? Áno, takto. Sulík je bez pochyby veľmi inteligentný človek, ktorý funguje bez emócií. To je taký technokrat. Hej? Na rozdiel od Igora, ktorého som zažil. Igor je schopný s vami sedieť na koaličnej rade a normálne diskutovať úplne vecne a počas toho písať status, kde vás ogrcia. Hej? Alebo sa zobudí a príde s geniálnym navádom, ako minú 300 miliónov eur. A keď mu poviete, že je to blbosť, tak sa hádže o zem a robí vám zle, kým mu to neschválite. To je Igor Matovič. Hej? Ja som si to zažil. Viete, častokrát ja ľuďom toto vysvetľujem, len ľudia ako keby tomu neverili, ale ja som sedel na každej jednej koaličnej rade. Ja som to mal online. Videli ste nedávno hádku Šipoš Ciganíková v teatri? Áno. Hej? Ja som to mal online 3 roky. Toto, denne. Šipoša s Ciganíkovou? Napríklad. To nebolo prvýkrát, hej, čo takto po sebe oné, hej. Čo ukazoval časopisy. Jednoducho, ja som to zažil, hej. Preto aj dnes mnohí ľudia mňa kritizujú, že prečo nadávam na tú opozíciu. No lebo ja som ich zažil. Ja som to mal online, práve preto. Ja nechcem... No a ten Boris Kollár, váš bývalý šéf, tam bol ten, ktorý sa bol schopný dohodnúť, že vraj so všetkými, nie? To je pravda. Tak on nebol ten to je pravda, hádavý typ. Nie, Boris nebol hádavý typ. Nie, Boris nebol hádavý typ. Borisovi vždy išlo o to sa dohodnúť. Tam aj vzniklo drahá nevesta. Hej? Tak dohoda je dohoda. Ale... ostatní si mastili ego. Od rána do večera si tam mastili ego. Čiže, viete, ja som s nimi tam sedel, čiže ja viem presne, o čom hovorím. A preto hovorím, že je nebezpečné, ak človek ako Matovič bude vládnuť s človekom, ako je Šimečka. Keď Šimečka má tieto prúsery, ktoré vysvetľuje, jak vysvetľuje, hej, ja neviem, čo robí Rado Choleva, ktorý je, viete, Hovorca. Áno, podľa mňa by sa mal zamyslieť, ale tá komunikácia PSK, že neuveriteľne zlá, Hej. A teraz si zoberte, že človek, ktorý má takéto prúsery, ktoré nevie normálne vysvetliť teraz, keď ešte nevládne, čo bude robiť vo vláde, v ktorej bude musieť sedieť s Igorom Matovičom? Áno, tak to hovorili viacerí. Veď to bude úplne psycho, ale že úplne psycho. Tak to uvidíme. Pán Pčolinský, tak ako každý host, aj vy máte u mňa na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chcete. Nech sa páči.
Nevidel som poslednú vašu reláciu, že neviem, ako to funguje, čiže povedzte mi len, koľko mám času, alebo... Koľko chcete. Je to vaše. No, teraz ste ma, pravdu povedia, ste ma zaskočili. Nechcem tu rozprávať nejaké všeobecné politické keci, lebo tí, čo ma poznajú, tak vedia, že čo na srdci, to na jazyku. Ľudia vedia, že hovorím to, čo si myslím, a nemám rád tie také politické omáčky, nemám rád pretvárky a faloš politike, lebo zažil som a videl som toho naozaj veľmi veľa. To, čo ja chcem ponúknuť ľuďom, je čistá, transparentná politika, kde ľudia budú vedieť, na čom sú. Keď niečo poviem, tak na druhý deň budú si môcť so mnou podať ruku v tom, že to aj splním, alebo nebudem meniť názory. To znamená, ja ponúkam ľuďom čistú, transparentnú politiku, kde môžu vedieť, čo odo mňa budú čakať. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja pekne.